stolní tenisti námestova sú, ako sa zdá, na novú sezónu pripravení dobre. Potvrdili to v rámci otváracích stretnutí vo 4. a 6. lige. Stolnotenisové súťaže sa prakticky rozbehli na všetkých frontoch, nevynímajúc 4. respektíve 6. ligu. Námestovské Ačko v modrých dresoch si v úvodnom stretnutí poradilo s celkom Iľanova v celku hladko 14-4. Už po úvodných štvorhrách bolo viac než isté, že prvé body do tabuľky zostanú doma. Iľanovo rátame ako ťažšieho súpera. V podstate tohto roku nastupujeme do sezóny s omladeným mužstvom. Jeden hráč odišiel a plus sme omladili dvoch ďalších. Takže bude sa vlastne sa ukáže, na čo to naše mužstvo má, ale chceme uhrať remízu, prípadne výhru. Za Námestovčanov zabrali okrem stálic aj mladíci Janček s Baľákom, keď získali po 3,5 bode. Takú istú hranicu bodov dosiahol aj Ptačín. Galčík získal 2,5 bodu. V 6. lige si Námestovčania poradili s Bobrovom pomerom 15-3. Za domácich získal 4,5 boda Kolenčík. Kasaj si pripísal 4 body, Topolský 2,5 boda a bratia Dykovci 3 respektíve 1 bod. Za Bobrov bodovali Benčík, Barčák a Belvončík. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.